Ahojte! Sme žiacky tím Eko Marcelka zo základnej školy Marcelová, ktorý sa dlhoročne zapája do komunitných projektov. V minulých rokoch sa nám prostredníctvom programu Roots & Shoes podarilo vybudovať detské ihrisko aj pocitový a naučný chodník. Keďže na našom školskom dvore chýbajú prvky, ktoré slúžia deťom na zábavu a šport, sme sa rozhodli, že zútulníme a skrášneme naše atrium o zábavné komponenty, ktoré budú slúžiť nielen počas školského klubu detí, ale aj počas vyučovacích predmetov, ako je napríklad telesná, biológia a prírodoveda. V rámci žiackého projektu Zdravo hravo by sme chceli vyhotoviť a umiestniť do areálu školy veku primerané certifikované fitness stroje pre staršie deti a hojdačky s prelieskami pre našich najmenších. Naším cieľom je vytvoriť detský raj, priestor pre deti, v ktorom sa vedia plnohodnotne zabaviť, relaxovať a zároveň chceme podporiť aj pohybové schopnosti, ako sú napríklad sila, pružnosť, koordinácia a súčasne upevňovať priateľské vzťahy. Do dobrovoľných aktivít plánujeme zapojiť školu, ale aj miestnu komunitu. Ak vás náš projekt zaujal, boli by sme veľmi vďační, kebyže sa nás finančne podporili na platforme StartLab. Vopred ďakujeme všetkým podporovateľom. Ako nás môžete podporiť? Chceme vrátiť pohyb a šport do našich každodenných životov, pretože nám záleží na našom zdraví. Naša budúcnosť nám nie je ľahostajná.